Na dobových kresbách i pohľadniciach je kaštiel obklopený bujnou zeleňou i romantickými zákutiami. Po vojne, ale hlavne v 60. rokoch sa dokonala skaza parku. Rabovalo sa tu, rúbalo a dokonca sa do parku vyvážal domový i stavebný odpad. Z pôvodných drevín sa zachovalo len pár kusov. Jeden z pôvodných solitárnych dubov, ktorý rastie stále v Grovskom parku. Park mal pôvodne 10 hektárovú výmeru, zachovali sa len 3, ktoré sa pokúsi mesto cez projekt obnoviť. Pre mesto je jeho rekonštrukcia prioritou. Hanušovce na Topľov majú nedostatok verejných priestranstiev, kde si môžu prísť všetky generácie obyvateľov mesta, oddychnúť a tráviť svoj voľný čas. Pamiatkári už vydali rozhodnutie, obsahuje však 54 podmienok, aj návrat kópie barokovej sochy Jána Krstiteľa, vstupnej brány i amfiteátra. Bezvýhradne tam má byť komunikačný systém, aby ľudia mohli tento park užívať. Z tých pôvodných historických vecí aspoň náznaková prezentácia bývalej oranžérie, ktorá tam bola veľká. Je tam ešte jedna studňa, ktorá môže veľmi dobre byť odprezentovaná. Pred kaštieľom sa musí vrátiť rondo. Do neho sa majú vysádzať jednodruhové kvety v kombinácii s ružami. Takisto určite bude predpísaná obnova pôvodných spoločenstiev stromov, hlavne lípy. Hanušovský kaštieľ je najväčším dochovaným kaštieľom na Šariši. Bez náležitého parku s pôvodnými drevinami, platanmi či brestami nie je kompletný. Prezentovať národnú kultúrnu pamiatku Grovský kaštieľ bez exteriéru, to ako keby chýbalo neveste svadobná kytica. My to vnímame ako najlepšiu investíciu. Práve Grovský park je také dedičstvo našich otcov a predkov. A je našou morálnou povinnosťou to zveľaďovať. Prvé zmeny v parku by mali byť viditeľné v roku 2023. Diana Murziková, RTVS.